Je to také trochu paradoxné, že my sme boli, poviem to tak ľudovo, na začiatku tej rúry, teda ako keby sme boli na konci toho zmluvu s Gazpromom do roku 2034, kde sa vláda snaží aj vyrokovať nejakú výnimku s Európskou úniou. Pomohlo by nám to? Tak určite. Lebo tam by bola veľká sankcia, veľká pokuta, pokiaľ by sme upustili od tej zmluvy. Určite zmluvu s Gazpromom treba rešpektovať, pretože tá zmluva je postavená vo formáte tzv. Take or pay, to znamená berať oplať. Čiže dostal si, alebo máme dohodu tú zmluvu a keď neodobrieš ten zemný plyn, tak ho musí zaplatiť. Je to proste dlhodobý kontrakt, tak sa to bežne robí vo svete. To nie je kontrakt iba náš slovenský, ale to sú kontrakty aj iných členských štátov Európskej únie s inými producentami alebo dodávateľmi zemného plynu, či s norskými, alebo saúdsko-arabskými, alebo teda v iných častiach sveta. Takéto kontrakty sú jednoducho bežné. A v prípade, že ho nebudeme využívať, tak naozaj tie sankcie hrozia. A to je až nejakých 700 miliónov, alebo koľko, to je veľmi vysoká pokuta. Za dokonca doby uplynutia kontraktu, to podľa našich prepočtov alebo našich výpočtov analýz vychádza zhruba 16 miliárd. 16 miliárd eur by sme zaplatili, aby mal teda možnosť Gazprom Export nás sankcionovať. A samozrejme to je vec politická, to nie je vec úradu, ale my sme len spočítali, koľko to asi bude Slovensko stáť, keby sa to nenaplňalo, že by došlo k takýmto sankciám alebo že by došlo k takémuto rozhodnutiu.